večer. Ještě jednou děkujeme za trpělivost, děkujeme, že jste se připojili. My jsme se s Josefem těšili, xkrát spojovali, zkoušeli to, stejně je to jinak, takže nás mrzí, že nás nevidíte přímo na pině, ale aspoň takhle na Zoomu. Tak, máme před sebou vánoční večírek, máme před sebou podporu rodičů, protože jsme s Josefem oba rodiče a oba máme velké rodiny a rádi bychom podpořili další rodiče v tomhle někdy náročném adventním čase, kdy je toho na nás hodně, abychom skutečně se zastavili a dopřáli si čas a podporu a nějakou inspiraci i pro nás, abychom si mohli ty Vánoce užít a nejenom přežít. Áno. Dobrý večer ešte raz aj z mojej strany a tento čas pozýva k tomu, aby sme sa zastavili. Ako keď sa pozrieme z okna, tak pravdepodobne za každým oknom je tma. A k tomu nás to aj pozýva spomaliť a stíšiť. A ja som rád, že môžeme v tomto predvianočnom čase a často niekto až v zhone nájsť chvíľku, kde môžeme sa stretnúť možno aj na Zoome a pozdieľať veci, ktoré nakoniec ukážu, že máme hodne, ale veľa spoločného ako rodičia a možno aj nastávajúci rodičia, alebo aj ako detkovia a babičky. Tak by sme rovno mohli začať. Možno krátkým predstavením. Katy, ak vieš pár slov povedať o sebe. Tak, já jsem Katy Juřenčáková a jsem 19 let mámou a to když před 19 lety se mi narodila moje první dcera, protože mám 2 dcery a 2 syny, tak začal takový velký proces toho sebeobjevování a hledání, co to je vlastně být rodičem. A přes spoustu kotrmelců jsem se dostala až k nějakému vědomému, laskavému rodičovství. A dneska už několik let přednáším na dospívání, kde podporuji děti úplně od školek až po střední školy, aby věděli, co je čeká v rámci toho jejich vývoje, v rámci dospívání, v rámci té cesty k dospělosti. A samozřejmě podporuji i rodiče na víkendech a programech pro rodiče a děti, aby ta cesta byla co nejvíc laskavá, aby těch kotrmelců bylo co nejméně a můj web je Katy Sachary a pak společně s Josefem máme právě tady ten projekt Cesta rodiny. Tak ja poviem krátko aj k svojej osobe. Mám 43 rokov. S Katy sme skôr ako brat a sestra. A keď sme zakladali ten projekt Cesta rodiny, tak predtým sme sa vlastne vôbec ako nepoznali. Chvíľku to trvalo a som rád, že k tomu došlo. Je to taký ako rodinný projekt, tak ako vnímam, že vznikal aj v kuchyni. A ja mám rodinu, deti, tak ako mnohí z nás. A dneska robím to, čo mám rád a zároveň ma to naplňa a zároveň vnímam obrovský zmysel toho, čo aj dnes budeme rozprávať a aj zároveň tých programov, ktoré sme spolu nejakým spôsobom dali dohromady. Takže vnímam, že vlastne teórie máme už hrozne veľa. A to dám dôraz na hrozne. Takže toho je ako strašne veľa všade, ako tej teórie a kníh. A napriek tomu, ako tie výzvy vlastne sa dejú v tých vzťahoch rodičovsko, otcovsko, mamičkovsko, synovských, s dcerami a tak ďalej. Takže to je náš zámer spomaliť sa a troška ako priniesť sem témy, ktoré mnohí z nás ako doma máme a žijeme. A povedal by som krátko možno k tomu programu, ako to bude dnes prebiehať. Ak technika bude chcieť a my chceme, aby chcela, tak program by mohol byť taký, že chceli by sme sa pozrieť na niekoľko hlavných tém, ku ktorým by sme sa chceli vyjadriť obidvaja, tém z rodičovského života a zároveň je tu priestor určite pre vaše otázky a pre vaše témy. Ešte viac ako pre tie naše, možno ešte skôr a lepšie, keby to boli vaše otázky. Čiže týmto vás zároveň chceme pozvať, alebo vás chceme pozvať, aby ste kľudne tu do chatu, alebo ak aj chcete, aby to bolo inkognito, tak kľudne, neviem, ak sa to dá v tomto Zoome urobiť, ale pravdepodobne nie. Ale môžete nám to poslať aj do Messengera napríklad, tak to sa dá tiež urobiť. Alebo aj ako komentár na naše príspevky. Máme to teraz tak pokryté, že vieme to zastrešiť. Ale keď ste tu, tak kľudne aj do chatu. Alebo kľudne si zobrať aj slovo. To je najlepšia vec. Zobrať si slovo a povedať otázku, ktorú mám na srdci.
a k tej sa budeme radi ako vyjadrovať. Vieme, že to funkčné je a vieme, že to môže byť veľmi obohacujúce. A dokonca možno ešte lepšie, keď sa vidíme takto na Zoome. Tak, to je vlastne taký prvý bod programu a najdlhší. Áno, môžu byť poslané otázky Katy alebo mne. Môžu to aj takto byť. Máme tu aj mobil pred sebou, čiže technika z každej strany. Takže kto bude chcieť, môžete poslať. A druhý bod programu bude potom, povieme v krátkosti, aj prečo vlastne cesta rodiny vznikla. A prečo vlastne vznikla mama a syn a otec a dcéra. A čo vlastne vnímame ako ten obohacujúci prvok, ktorý môže priniesť nové zručnosti a nové vzťahy. Takže to by sme chceli krátko k tomu sa vyjadriť potom, k záveru. A tak určite by sme chceli aj oznámiť, ktoré videá ste najviac vlastne svojim hlasovaním ako vybrali. To znamená, že ktoré v úvodzovkách vyhrali z programu Mama a syn a z programu Otec a dcéra, ktoré zverejníme dnes a budú k dispozícii. A zároveň na záver by sme chceli vyžrebovať, vylosovať, neviem, ako je to spisovne, jedného muža a jednu ženu pre program, ktorý dostanú ako darma dar, Mama a syn a Otec a dcéra. To dar od nás pre vás. Takže to bude zhruba tento program a vyzerá, že skončíme o polnoci, ale nie je to tak, chceli by sme skončiť tak do hodinky 30 maximálne. Takže tak, Katy, máš niečo na srdci? Tak určitě budu moc vděčná, když už začnete psát dotazy a zdravíme Lenku. A taky jsme moc rádi, že jsme se tady nakonec takhle fakt v jedné skupině. A my už tam máme jeden dotaz, který nám přišel skrze komentáře a jelikož je ve slovenštině, tak já bych to strašně blbě přečetla, tak poprosím Josefa. Ja to prečítam. Svojmu synovi dôverujem veľmi a stále sa posúvame, čo je vlastne ako pozitívny bod. Má 13 rokov, často býva doma a kým prídeme z práce, tak často býva doma sám. Spoločnosť mu robí mobil. Večer po tréningoch ľúbi tráviť sám v izbe, veľa sa rozprávame, avšak ako ho motivovať, aby sa k nám spontánne pridával k našim spoločným aktivitám a ako dôverovať tomu vzťahu mobil a on. Tak já si rovnou vezmu odpověď. Moc děkujeme za tenhle dotaz a myslím si, že se bude týkat mnoha rodičů. Tak je potřeba si uvědomit, že není úplně jednoduché, aby děti chtěli dělat to, co děláme my a aby se jako spontánně přidávali k našim aktivitám. Když si uvědomíme, co za aktivity děláme, tak to většinou úplně není to, co by děti na první dobrou zajímalo. A já si myslím, že naopak je skvělé, pokud my se přidáme k jejich aktivitám. Já se často rodičů ptám na našich pobytech, jestli si někdy zkoušeli hrát s dětma právě hry, nebo se s nima podívat na nějaký jejich YouTube kanál, nebo se podívat na nějaké jejich průvodce, nebo lidem a dospívajícím, kterým oni věří. A velmi často slyším, že to nás rodiče nebaví s nima hrát ty střílečky a že to neumíme a že nás nebaví ty hloupé jejich nějaké videjka, které nejsou pro nás třeba úplně zajímavé. Ale to je přesně o tom, že je velmi důležité, abychom se připojovali k nim, poznávali, co je baví, co oni prožívají, co oni poslouchají. A tím pádem, když my budeme rozumět jim, když budeme vědět, co vlastně řeší, tak to může být zaprvé obohacující pro nás a oni potom budou mít mnohem větší tendenci přidat se třeba k něčemu, k čemu my je přizveme. Takže můžeme si to dát i takovou hru, že pojďme si zahrát, já teď budu s tebou si hrát hodinu tady nějakou hru, klidně i střílečku a ty pak se mnou hodinu se půjdeš třeba projít. A věřím, že ve chvíli, kdy si takhle začneme vzájemně vycházet vstříc, že i můžeme pozvat ty děti k nám, aby oni nahlídli do toho našeho světa. Takže nechtít jenom, aby oni následovali nás, ale chtít někdy následovat i je a vidět, co oni prožívají. Tak. Ja mám tam k tomu ešte jednu malinkú vec, že ako dôverovať tomu vzťahu mobil a on.
Že? To ešte je ako veľká téma. To by sme tu mohli len 2 hodiny rozprávať o tom. Každopádne, jedna vec je dôverovať, ale vieme, že na tom mobile vieme dosiahnuť celý svet dnes. Celý svet vlastne. A ja ako muž hovorím rovno, že je úplne v poriadku mať v mobiloch našich detí určité aplikácie, ktoré kontrolujú to, kam sa dostávajú, čo sledujú. Pokiaľ sme ako za nich zodpovední, a to sme určite do určitého veku, tak vnímam, že jedna vec je dôvera a druhá vec je, že áno, nastaviť si nejaké dohody a pravidla vopred. Nielen ako, že ťa chcem kontrolovať, ale my to takto máme v našich morálnych nejakých ako pravidlách rodiny, že to takto chceme. Ale to platí aj pre mňa ako pre otca, pre mňa ako pre mamu a aj pre vás ako pre deti. Tak to je jedna z dôležitých vecí, ktorá tiež potrebuje zaznieť, že existujú aplikácie, ktoré sú vlastne ochranou vlastne pre naše deti, aj pre nás. A v neposlednom rade mi príde dobre povedať aj to, že ako váš syn, tvoj syn je vlastne mladý muž. A my ako mnohí muži vlastne máme radi vlastne byť sami. Že to je pre nás určitý zdroj. Pre mnohých z nás je vlastne ako zdrojom byť sám a tráviť čas sám so sebou. A to už v 13 rokoch. To je tiež dôležité vedieť, že to patrí vlastne k nám. Hej, takže a ja ešte mám jednu vec, čo robíme aj my doma, je, že začať vlastne robiť napríklad rodinný kruh a niektorí členovia rodiny to bojkotujú, nechcú do toho ísť, to nezaujíma. Ale časom vidím, že ako prichádzajú, prídu, sadnú si, sú ticho. Hej? A to nemusí byť rodinný kruh, to môže byť hociaká iná aktivita. Keď vidia okolo, že tam sú radostné emócie, že to tých rodinu to zbližuje, tak časom vlastne ten dotyčný vlastne sa ako môže pridať k nám. Bez toho, aby sme mu hovorili, že však som ti to hovoril, že to bude fajn. Ne, ako počkať si na to, každý potrebuje kvietok svoj čas, tak by som to nazval. A rituály jsou obecně velmi důležité, protože pokud si děti se stanou součástí jejich života, tak je potom berou jako něco, co patří k tomu jejich životu. Takový malý příklad, my máme třeba každý rok dušičkový rituál, když to nejsou ty každodenní rituály, to, že se třeba sejdeme u toho jídla, pokud je to dané tím, že každý večer se sejdeme u jídla, je to jakýsi rituál a ty děti to berou jako samozřejmost, že tak se to prostě děje. Pokud každý den je to jinak, tak samozřejmě v tom začnou kličkovat a zejména pokud třeba rodiče, každý to má jinak, pro každého je důležité něco jiného a nedokážou se na tom shodnout, tak ty mě je baví mezi tím kličkou, máma to má takhle, táta to má takhle, takže si tím prokličkujou tak, aby nemuseli prakticky nic. Takže ty pevné hranice, o kterých pak hodně mluvíme právě uvnitř těch našich kurzů, pomáhají těm dětem, aby nekličkovali příliš a nezačali si tím taky třeba ubližovat. A když dopovím ten dušičkový jednoroční rituál, tak přestože už máme velké děti, jak už jsem na začátku říkala, 19 let a 17 let, tak když jsme vyhlásili, setkáme se na dušičkovém rituálu, napsali jsme to do naší WhatsApp skupinky rodinné, tak prostě jsme se ten den bez jakékoliv debaty prostě potkali u toho stolu s těma svíčkama, protože to ty naše děti berou jako něco, co se děje každý rok a jako jsou Vánoce každý rok, tak je dušičkový rituál každý rok a nikdo nad tím vlastně už nepřemýšlí. Takže čím víc takovýchhle rituálů zařadíme do našeho života a budeme si na nich jako rodiče opravdu stát a bude nám na nich záležet, tak ty děti to přijmou taky za své. Tak, máme tady další dotaz ve slovenštině, Josefe. A je v Ja tu chatu. vidím od Lenky otázku, vlastne, alebo také konštatování, a to je vlastne ako veľmi zaujímavé aj pre mňa. Že začala som hrať Minecraft a teprve chápu, že hodina tam ubiehne ako nic, ale pak mám pocit, že mi to si proplovalo medzi prsty. Ako veľmi silná téma mnohých z nás, akože už sa teda prekonáme a ideme teda ako spoznávať svet toho nášho syna alebo dcery. Sadneme si tam k nemu, nás to vlastne ako vyslovene až tak moc nebaví, to si povedzme rovno, ne? Vždycky to tak ako není. A dokonca ešte máme možno vo vnútri ako k tomu nastavení takový ako odpor. Máme odpor k tým počítačovým hrám. A Minecraft je ešte tá celkom ako zmysluplnejšia hra, si povedzme rovno. A vlastne, jak to urobiť, aby ten čas vlastne neproploval medzi prsty?
Jo, lebo ten pocit pravdepodobne majú i deti, keď robia nejaké aktivity s nami. Že im vlastne uniká niečo ako dôležité z ich života. A tak vlastne sme tam obidvaja v tom a jeden stráca čas, aj druhý stráca čas. A to je ako pre mňa dôležitá ako téma. Že to nemá veľmi ako spoločné ani s tým synom, alebo s tou hrou, ale je to skôr moje nastavenie vnútorné. A to i obrátenom garde. Obrátenom garde, ako vlastne syn alebo dcéra trávi čas s otcom alebo s mamou, tak jak to urobiť, aby to nebolo vlastne stráta času. A pre mňa vlastne ako ten hlavný zámer je, ja to vidím aj pri našich deťoch, že áno, sám by som pravdepodobne si takú pohádku nepustil. Sám by som si ako tú hru nezahral. A vlastne zmysluplne vlastne si dám zámer, že idem tráviť čas so svojou dcérou, so svojím synom alebo s deťmi a že vstupujem do prostredia, ktoré určite v zásade by som si sám nevybral možno, keby som bol sám doma, ale chcem tam byť. Chcem s nimi stráviť ten čas a zistil som, že to je úplne iná kvalita v tej chvíli. Že nemám ani v kuchyni niečo rozrobené, ani v garáži, ani v aute, ani na mobile, ani v počítači. Je tam len ten hodinový čas. A to sa snažím dávať aj obratenom garde, keď vlastne robia niečo, čo chcem ja. A vidím, že to není jednoduché, no, že vlastne máme ako 1000 vecí, ktoré sú zaujímavejšie. Že... Ale tam by som začal. Dávam si zámer, že chcem tam hodinku naozaj stráviť čas, ale to znamená, predpokladá to, že niečo za mnou je dokončené, alebo neťahá ma to vlastne niekam mimo. Tak to mám ja vlastne. Tak Lenka nám dopsala ještě zprávičku, že to nebylo o tom, že by to byla ztráta času, spíš to uvědomění nebo zhrození se z toho, jak ten čas rychle běží u té hry. A myslím si, že to bere tak, že jako víc rozumí tomu synovi, že to takhle jako rychle utíká, když hraje. Je to tak, Lenka kýve hlavou. Jo, a to je skvělé vlastně, že najednou pochopím, aha, tak ono je to takhle. Ten čas je najednou úplně někde jinde, než jsem si myslela. Skvěle, skvěle. Tak jo, Josefe, prosím, přečteš dotaz Nadi. Áno. Čo a ako mám komunikovať 12-ročnému synovi, alebo synom, oni sú viacerí, o intimite a sexualite? Ich táto, ako otec, neplánuje s nimi na túto tému komunikovať. Mám s nimi niečo rozoberať ako mama a tu sa mi otvárajú témy ako vzťahy, nežijem vo vzťahu, ťažko sa mi hovorí, ako by to malo byť, lebo úprimne sama neviem, ale aj o ich tele a hormónoch. Katy mi odporúčala nejaké knihy, už sú zabalené pod stromček. Fajn, to je taktiež fajn. Jasné. No. Tak to je úplně téma mě šité na míru, protože tomuhle já se hodně věnuju i na těch školách a vůbec děláme i ty programy pro rodiče, jak vlastně komunikovat o intimitě a o vztazích s dětma. A úplně první doporučení je buďte autentičtí. Ono i říct dětem, já vlastně nemůžu vám říct, jak to máte správně dělat, protože já sama nevím, tak je naprosto v pořádku. A my nejsme rodiče od toho, abychom všechno věděli, abychom všechny děti učili, ale naopak, abychom těm dětem otvírali prostor pro hledání, pro otázky, protože se spolu učíme, protože spolu vedle sebe rosteme. A to neznamená, že rodič bude pro ty děti menší autoritou, právě naopak, když řekne, že něco neví, nebo že něco nezvládá, nebo že v životě nemá někde jasno. Takže úplně v pořádku s těma dětma komunikovat o vztazích a sexualitě tak, jak já to mám. A co jsou moje výzvy, co jsem v životě nezvládl, nebo nezvládla, co bych třeba udělala jinak, co mě potkalo v období dospívání a co mě potkalo později. A co se naopak podařilo a na čem jsem vyrostla. Takže my nepotřebujeme být ta kniha. A i ty knihy, když doporučuji, tak vždycky říkám, pojďte si je číst spolu. Neexistuje, já jsem za celou dobu nenašla jedinou knihu, za kterou bych se postavila a řekla, jo, tady je to perfektní, tady se vším souhlasím. V žádném případě. Intimita je obrovsky komplexní a na nějaké možná trochu složité téma, ale hlavně
úplně, každý to máme trošku jinak. A každý vycházíme z trošku jiných kořenů, z trošku jiné víry, z trošku jiných nějakých přesvědčení, názorů. Proto je potřeba ty knihy brát, jak ti to nechci říkat, tak si to přečti, to není úplně zdravý a zralý přístup, ale naopak máme tady knihu, pojďme si ji spolu číst, nebo si ji přečti a řekni mi, co se ti tam líbí, já si ji taky přečtu a řeknu ti, co mně se tam líbí a naopak třeba s čím nesouhlasím a s čím souhlasím. Takže pojďme to brát, ty knihy, jako nějaký nástroj k ne jako nějaký výukový materiál, protože v těch knihách je taky napsáno spoustu nesmyslů, pod které vy byste se určitě nemohli podepsat z různých důvodů a pro někoho je to naopak úplně jo, takhle to je. Takže kniha ano, ale pojďme ji brát jako diskuzi. Tak pokud byste chtěli ještě nějak doplnit, nebo Josefe, určitě ty doplň tohle téma, tak to bude super. Mne tam príde vlastne, keď nebude rodič rozprávať so svojimi deťmi, tak bude porno rozprávať s nimi. A to není ten najideálnejší výukový materiál, to si povedzme rovno. Čiže keď už mám v tom ako otáznik, či áno alebo ne, tak sa prikláňam k tomu, že áno. Lebo keď tam bude odpoveď, že nie, tak oni si nájdú odpovede. Takže určite hovorím áno a minimálne ako uznať to, že už prestávam vo vás vidieť ako malých chlapcov a vidím vo vás ako mladých mužov. A to prináša samozrejme aj na fyzické úrovni prebudenie. A ja vás vidím v tom ako mama. A to je pre mnohých vlastne ako mladých mužov aspoň nejaká známka, že ich niekto vidí. Keď už otec ne, aj v tejto oblasti, tak aspoň mama. A není nutné vlastne ísť do nejakých tém, ktoré ako môžu, lebo to je veľmi tenká hranica, ktorá môže ako sa dotýkať zahambovania a tak ďalej. Vlastne, že tí chlapci ako nechcú možno o niektorých témach ani hovoriť s mamou, samozrejme. Čo je tiež vlastne ako otázka dôvery medzi vami. Ale vnímam, že keď by ja som bol sám s dcérou, tak určite s ňou hovoriť o menštruácii a o týchto veciach budem, zo svojho mužského pohľadu samozrejme. A rád v nej vidím mladú ženu, pretože to vidím, že áno. A chcem to ako priniesť k nám, pretože to medzi nami je a vlastne jedna z tém, ktorej sa chceme tiež mimo iné povenovať aj tu, možno krátkosti, ale aj v programoch je, že bezpečie pre naše deti na 5 úrovniach je aj táto téma. Vlastne to je ako téma na fyzickej úrovni, tak tie deti potrebujú sa cítiť v tom bezpečne, že áno, to, aký som, aj na fyzickej úrovni som vlastne v poriadku a že to, čo sa deje. A u chlapcov obzvlášť, lebo to sa veľmi nehovorí, že prichádza v určitom veku polúcia, v češtine polúce, a keď tí chlapci ako netušia ani také niečo, že sa stane, lebo v porne o tom nehovoria, to je jedna vec, kamaráti sa o tom hanbia hovoriť, lebo sami netušia, čo to je, tak sa ráno zobudí a on vlastne ako nevie, čo sa to udialo s jeho telom. Bolo to také zvláštne, prvýkrát v živote. Pyžamo je nejaké ako tak divne stvrdnuté, ako nerozumiem tomu, ráno to už zaschnuté, tak to pyžamo schovám a hambím, stydím sa pred rodičmi. No tak to není ideálne. Ako najideálnejší príbeh z môjho pohľadu je naozaj, keby tam bol muž. Keď tam muž není, tak nech je to mama. A vďaka Bohu za to, že aspoň mama. Tak a máme tam další dotaz od Petry. Ak chlapec nemá zdravý vzor muža v otcovi, skôr naopak, je vôbec možné mu to nahradiť v iných mužoch, nie partnerovi, ale napríklad tréneroch a priateľoch? Aká iná forma by mohla poslúžiť na to, aby navnímal správne a zdravé hodnoty ako muž? Zdá sa mi, že ako žena mama im to sprostredkovať neviem, slovami potrebujú príklad a vzor. Je to vôbec možné? Ďakujem. No, poviem ja prvý a potom Katy doplň. Život je umenie všetkého možného. Čiže možné to určite je. A keď prvá taká otázka, čo tam vyvstáva, čo to je ten vlastne zdravý vzor muža, ne? Lebo to je ako možno, že tam aj je, len možno niekde vnímame, že niektoré veci tam nie sú ideálne. Hej? Veľmi často vlastne tí chlapci, ktorí vyrastú z mužov, tak vyrastajú s tým, že ten rodič ako taký, že nebol ideálny. Ešte Marcelku poprosíme si vypnúť mikrofón. Tak vlastne, že nie je ideálny. A oni časom vlastne ako rastú a spoznávajú aj cez vlastné životy, troška viac aj svoj rod a rodinu a odrazu zistia, že
ten otec v skutočnosti im odovzdal vlastne ako docela dosť, ale vnímali ho inak vlastne v tej dobe. To sa tiež môže stať. Ale späť k otázke, čiže áno, na tréneroch priateľov, na partnerovi, na novom partnerovi, na bratrancovi, na dedečkovi, na susedovi, to je určite možné. Na filmových hrdinoch je to možné ukazovať, to je vlastne veľmi fajn. Ja raz mesačne posielam taký e-mail, kde sa snažím ukazovať nejaké vzory mužské a na tom sa dá vlastne pozrieť spolu a tí deti a tí chlapci a dievčatá to vidia. Už i to stačí. Lebo je dobré dôverovať aj našim deťom, že nie sú úplne blbé vlastne, ako úprimne poviem to tak, nie sú blbé, oni nie sú blbí, oni vedia veľmi dobre v skutočnosti, že čo je aj správne a čo není správne, čo je zdravé a čo není zdravé a to sa samozrejme kryštalizuje vekom. Takže určite ja osobne by som, keď už tréner, tak ja by som ho chcel spoznať, kto ten tréner je, lebo to môže byť ešte škodlivejšie ako ten nezdravý vzor mužov otcovi. Hej, alebo aj priateľov vlastne. By som chcel vedieť, akí sú to priatelia a tak ďalej, aké majú hodnoty, to je ako pre mňa dôležitá vec. Takže takto vnímam aj ja toto. A druhá otázka, ktorá mi tu vystáva, že aké sú to zdravé hodnoty ako muž. A to vnímam zo skúsenosti, že už stále viac a viac mužov vie, čo to je. Nie vždycky sa im to darí žiť, ale je dobre to mať vlastne ozrejmené, že čo to vôbec sú zdravé hodnoty ako muž. Takže vzor určite potrebujú, si myslím, že to je ako v tom veku žiaduce, že vzhliadajú k niekomu, ale i tak budú potrebovať nájsť sami seba, autentické svoje ja. Ale je dobré vidieť, a aj to robia, bez toho, aby im to niekto hovoril, oni to vidia, dookola sledujú, že a nahrávajú si tie svoje vlastne softvéry, ako situácie riešiť, alebo dokonca neriešiť. Tak, já myslím, že jste, Josefe, řekl tak nějak všechno. A já si vezmu další dotaz od Katarinky, který je mi velmi blízký, protože píše o tom, že syn je šikovný a moudrý, ale má problémy s autoritami a přestože je teprve v 2. třídě na základní škole, tak nenosí úplně samé jedničky a že to není samozřejmě to nejdůležitější, ale že to Katarínu trápí a je v tom nějakým způsobem ztracená. Já myslím, že to je velmi důležité téma a pravděpodobně bude součástí rodiny nějakou dobu, protože ty děti skutečně chodí do školy mnoho a mnoho let a různě se to může i proměňovat, že ve 2. třídě se nám nemusí dařit a potom v 9. třídě se nám může dařit, ono se to různě vyvíjí. Každopádně, co se týče známek, je tam takový nějaký kód a já velmi vím, co Katarína prožívá, protože my máme taky teď ten příběh, přestože syn je ve 2. třídě střední školy, tak nám propadl z češtiny a dělal v létě opravky. A taky jsme vlastně tohle téma hodně řešili a hledali si tu cestu, protože já jsem si uvědomovala na sobě ty staré programy, jak by skutečně reagovali moji rodiče, kdybych já propadla z češtiny. A uvědomila jsem si, že by tam byl křik, že by tam bylo vyhrožování, že by tam bylo nespokojenost s těma výsledkama, že by tam bylo pravděpodobně ponižování, něco ve smyslu, jo, ty jsi tak hloupá, že ani neumíš, nedokážeš mít nějaké jako lepší známky a tak dále. A ve chvíli, kdy jsem se dozvěděla, že ten syn pravděpodobně propadne, tak jsem si říkala, tak dobrý, to je můžu reagovat takhle, můžu křičet, můžu nadávat, můžu ho klidně i zbít, to je prostě pořád ještě možné v České a Slovenské republice, anebo můžu reagovat nově. A to nově znamenalo podívat se do sebe, co to se mnou skutečně dělá. Co to se mnou skutečně dělá, když se dozvím, že můj syn propadl z českého jazyka. No a když jsem se podívala do sebe, tak jsem zjistila, že mu naprosto rozumím. Že naprosto rozumím tomu, že se mu nechce učit to, co se tam učí, protože on už pochopil, že tyhle věci nebude v životě potřebovat, že většinu těch věcí nebude v životě potřebovat, že je to pro něho ztráta času, že
má věci, které ho skutečně baví. Třeba má samé jedničky v angličtině a má třeba perfektní tělocvik, protože dělá box. A to je něco, co ho baví a co ho naplňuje, přestože mně se to nemusí líbit. Ale čeština je něco, čemu se pravděpodobně nikdy nebude věnovat, čím se nebude živit. Takže bude muset asi napsat občas nějaký motivační dopis a dneska máme spoustu nástrojů, ale možná nebude potřebovat všechnu tu literaturu a všechny ty informace. Takže ty děti, které k nám dneska přichází, jsou daleko moudřejší než my a oni někde jako ví, že ty věci už nebudou potřebovat a oni to prostě nechtějí se učit. A já jsem si musela přiznat, že já jim naprosto rozumím. Takže jediné, co bylo, tak si s ním vlastně popovídat dobře. Já chápu, že se ti to nechce učit, že tě to nebaví a že ti to připadá zbytečné. Ale žijeme pořád ještě v nějakém systému a třeba maturita nebo přesně dodělat střední nebo základní školu je fajn. A pojďme najít způsoby, já jsem se ho zeptala, chceš dodělat střední školu? A on řekl, jo, chci. Já říkám, no tak budeš muset něco pro to udělat, protože je to na tobě, nikdo jiný to za tebe neudělá. A hledali jsme cestu, on prošel nějakým jako doučováním a nakonec to zvládl, nějakým způsobem postoupil do dalšího ročníku. A jelikož mám syna i mladšího, 11letého, tak ten je třeba domškolák, protože tam jsme fakt pochopili, že už nechceme řešit známky, že už nechceme ho nutit, aby se učil něco, co ho nebaví. A já jsem si uvědomila fakt s těma dětma, že se taky vyvíjím a jsem ochotná jim víc a víc dopřávat tu svobodu a dopřávat jim to, co dává skutečně smysl. Takže při téhle otázce, jestli ve druhé třídě nosí trojky, což teda já bych nepovažovala za špatné známky, to je prostě úplně perfektní. Ale jestli mě to nějak trápí, tak bych se podívala do sebe. Kde mě to trápí? Jak já to skutečně mám s těma známkama? Byla uznávaná moje hodnota jinak než přes známky? Nebo byla uznávaná hodnota jenom skrze toho, co dělám ve škole? Jak jsem za to tam někým, cizím člověkem, který o mě prakticky vůbec nic neví, hodnocená? A chci skutečně pro svoje dítě, aby procházelo tímhle systémem, jak ono se tam cítí. A kdybych já byla ve druhé třídě, co bych vlastně potřebovala, co by bylo pro mě nejlepší a můžu to nějakým způsobem zařídit pro to svoje dítě. Takže místo odpovědí si prosím klaďte si otázky a dívejte se do sebe a ty odpovědi najdete potom v sobě a ty řešení potom budou mnohem lepší, než kdyby vám to někdo řekl zvnějšku. Takže to je můj dotaz, a to je moje odpověď, možná i dotaz. Protože je to takové to hledání té cesty. A s těma dětma to budeme mít pořád, jo? No to fakt nepřestane. A znovu budeme vystavovaní jakémsi diskomfortu a budeme potřebovat si pokládat otázky a hledat v sobě odpovědi. Tak možná jsem nebyla úplně konkrétní, a kdyby bylo potřeba něco doplnit, tak určitě napište do chatu a dávám slovo Josefovi. Ja to rád rozšírim, lebo tam je ešte ako téma, ktorej si sa nedotkla a tá je téma vlastne problém s autoritami. A to vnímam, že je dobre vlastne ako sem priniesť, lebo keď je druhák na základnej škole, tak to sa týka ako všetkých rodičov vlastne. Ako všetkých rodičov, ktorí dávajú deti do školy, tak je to obrovský prechodový rituál. To je obrovský prechod vlastne. A dve veci sa dejú. Veľmi pravdepodobné je to, že tá iskra v oku, ktorá tam ako bola, tak ona zmizne. A deje sa to práve aj takto. Aj tým ako tlakom, ktorý tam ako je v tých školách. Ale čo chcem povedať je niečo iné. A to je to, že problém s autoritami môže byť aj pretože tí učitelia ako sami vidia možno, lebo ty si napísala právne, že šikovní a múdri, môžu veľmi vnímať na nejakej ako inej úrovni. Nemusí to byť ako na úrovni ako diktátu alebo písomky, ale na úrovni, že tvoj syn vlastne vie viac možno jak oni. A v tej chvíli vlastne to môže toho učiteľa až tak trošičku sa dotýkať bytostne ako človeka, že tam sedí niekto, kto na nejakej úrovni vie nie z matematiky a z češtiny alebo slovenčiny viac, jak on, to ne. Ale niekde vie, možno jak ten život funguje a že to v skutočnosti toto není tak dôležité pre život, ako niečo iné. A zažil som to veľakrát,
že obzvlášť chlapci nosia poznámky, sú múdri, sú veľmi múdri. Ten učiteľ ich chce zlomiť. Chce ich zlomiť na ten svoj obraz. A len veľmi odvážny a vytrvalý jedinec to vydrží. Takže to chcem vám povedať, že problém s autoritami môže byť troška aj inak. Niekto môže mať problém možno s ním. Že možno je svoj, je sám sebou, aj keď ho nepoznám, ale viem si to živo predstaviť, lebo som to zažil. Viem, aké to je, keď chlapec je sám sebou a niekoho to štve v škole. A to je pre mňa dôležitejšie, ako či je to trojka alebo štyrka. A to ako rodič by som prizvukoval svojmu synovi stále. Buď sám sebou. A ostaň sám sebou. Žiadna známka nech to nezlomí. A pokud je možné ty děti podpořit i tím prostředím, právě třeba nějakou alternativní školou, tak je to samozřejmě úplně skvělé. Tak, David nám tady píše, tak nás hezky vrátí. Počkaj. Ja ti skočím do reči, lebo Ano. mám tu jednu otázku, ktorá ide priamo na mňa a ona aj není vidieť, samozrejme, keďže ide na mňa, takže ja ju tu inkognito prinesiem. Super. Lebo je pred tou ďalšou. Ako byť pri deťoch autenticky v emóciách, ako sú hnev, strach, sklamanie? Zopakujem tú otázku, lebo to je otázka pre všetkých rodičov. Ako byť pri deťoch autentický v emóciách, ako sú hnev, strach a sklamanie? Takže ja si dovolím ako prvý hneď k tomu, ako sa vyjadriť. Takže túto otázku si kladieme nielen pri deťoch, ale teraz keď poviem, lebo tú otázku položil muž, takže ako muž si často kladiem otázku, alebo kladú si muži otázku, že ako ja môžem prejaviť vo vzťahu k svojej žene emócie autenticky. Ako ukázať hnev, strach, sklamanie, smútok, bez toho, aby som nebol posúdený, že veľmi kričíš, alebo zdvíhaš hlas. Hej, že to myslím, že to je ako otázka aj pre vzťahy. A čo ja tu vidím je, ty píše slovo autenticky, to vlastne ako teraz sa to tak učí, všetci chceme byť autentickí, všetci potrebujeme byť autentickí a to je cesta. A je to jeden z pilierov veľmi dôležitých toho univerza. Ale dôležité je, že autentickosť bez zodpovednosti nejde. A ja si pamätám na taký príbeh, keď otec vlastne autenticky svojmu synovi ukazoval sklamanie a hnev ohľadom svojej ženy, jeho matky. A to není ideálne. Hej? Preto hovorím, že autentickosť a zodpovednosť potrebuje ísť ruka v ruke. Že vnímať, že čo unesie moje dieťa, čo už je pre neho cez čiaru. A ako sa naučiť vlastne vyjadriť hnev a smútok kľudným spôsobom. Myslím si, že je veľmi v poriadku aj zdvihnúť hlas a ukázať, že sa proste hnevám. A konkrétne na teba. To, čo si urobil, ma proste hnevám. A za mňa vlastne ako jedno také pravidlo, ktoré používam je, ja ťa milujem, ale toto ma strašne série, čo si spravil. Alebo ma nahnevalo strašne. Že oddeliť vlastne to chovanie od toho človeka. To je pre mňa ako cesta, že to tvoje chovanie možno ma nahnevalo, to má svoje príčiny prečo, ale ty ako človek si OK. To nejak sám sa učím a darí sa mi stále viac a viac. Milujem ťa, ale toto ti nedovolím. Hej, takže pre mňa je úplne v poriadku ukázať aj pred svojimi deťmi slzy, ukázať aj sklamanie, že som smutný, aj že som nahnevaný. A zároveň potom v nejakom odstupe časovom s nimi o tom rozprávať. A ja som to zažil sám so svojím otcom, keď videl som, že môj otec bol veľmi silný, prísny a taký silný muž. A prišli momenty počas roka, kedy mu tiekli slzy. A on so mnou o tom nehovoril, ale pre mňa to bolo ako súčasť života a rastu a videl som, že to je v poriadku vlastne, že ukazoval autenticky svoje emócie pri rôznych nejakých, niekto mal narodeniny, alebo jeho sestra, alebo jeho deti a on proste dojatí mu tiekli slzy. Pre mňa to bolo Božie vidieť tvojho otca, a ktorý neskrýva tie slzy. Neskrýval ich ani sekundu. Čiže si myslím, že to môže byť veľmi hodnotné, keď ja ako otec neskrývam sám seba pred svojimi deťmi a ukazujem, že ten život je vo všetkých farbách duhy. Nie len, že otec všetko zvláda, nie len, že otec všetko má pod kontrolou a nie len, že otec je ten, čo všetko vlastne ako dokáže schovať za nejakú pomyselnú stenu. A je v tom ale dôležité byť zodpovedný a vnímať, že čo moje dieťa dokáže a nedokáže poňať a uniesť. Tak nejak to vidím ja.
Já jenom doplním, že my skutečně máme občas pocit, že ve chvíli, kdy jsem autorita, když jsem rodič, tak bych měl být ve všem perfektní, měl bych být jakýmsi ideálem, neměl bych zklamávat, ale v tom to rozhodně není. Ty děti, když mají vedle sebe perfektního rodiče, ať už si na něho hraje, nebo by jim třeba i byl, tak oni potom mnohem víc budou prožívat ty svoje chyby. A zrovna včera jsem byla na takovém ženském kruhu, jsem byla účastná a tam jedna dospělá žena sdílela, že to nejvíc, co on 6 let v Indii bylo, kdy učitel, když zjistila, že její učitel, ten guru, není tak úžasný a dokonalý, jak ona si myslela. A zajímavé bylo, že to pro ní bylo obrovsky osvobozující, protože ona říkala, tak když můj guru není dokonalý, tak to znamená, že ani já nemusím být, že i já můžu dělat chyby, že i já nemusím zvládat všechno perfektně a že můžu prostě to zkoušet znovu a znovu jinak a lépe, ale že tu chybu prostě udělám. A to je přesně ono, co my ty děti v té škole učíme, že ty chyby jsou špatně. A pokud je to teda učí ve škole, pojďme aspoň v rodinách těm dětem ukazovat, že chyby nejsou špatně, že chyby jsou součástí našeho života, že selhání jsou součástí našeho života a že to je to, co nás lidi všechny propojuje, že všichni každý den selžeme, uděláme chybu, spadneme na zem a znovu se zvedneme a zkoušíme to pořád znovu a lépe a zkoušíme to znovu a znovu. A to je to lidství, tohle je lidství a v tom se všichni potkáváme. Nikdo z nás v tom není lepší, prostě zkoušíme, je to zkušenost, je to nějaká hra. A my, když těm dětem se neumíme třeba omluvit za naše chyby, neumíme pojmenovat, ano, teď jsem to nezvládla, chtěla bych to udělat jinak, ale pořád to ještě neumím, tak a hrajeme si na jakéhosi dokonalého člověka, který když řve, tak to znamená, že je to dobře, nebo dělá, že neřve, protože se bojí svojí agrese, tak jenom ty děti matem, šíleně je matem a oni potom neví, co je vlastně ten můj táta, kdo je vlastně ta moje máma, teď se chová jak jakýsi panák. Jo, takže čím víc budeme přirození, budeme i připouštět ty svoje selhání, ty svoje emoce, tak tím to i pro ty naše děti bude čitelnější. A každá chyba se dá napravit, naprosto každá chyba se dá napravit, vždycky se dá omluvit, vždycky se dá říct, udělala jsem chybu, je mi to moc líto a chci se to naučit to udělat příště nějak jinak. A ještě tady Lenka jenom doplnila ohledně toho školství a tím bychom to možná mohli uzavřít, že syn je taky na nějaké střední škole nebo na gymnáziu v Kvartě a má nějaké problémy právě s tou školou a je vlastně ve střídavé péči a je tam vlastně otázka, jak bojovat s otcem, který nechce vlastně připustit tu změnu, nechce tomu synovi říct nebo podpořit ho ke změně té školy, je to v pořádku, je to skvělé. A uvědomme si, že i v těch rodinách, kde ty partneři jsou spolu, stejně tam každý hraje určitou svoji roli. Tak, protože zase řeknu náš případ s mým mužem, protože my, když děláme naše workshopy, tak právě vždycky autenticky sdílíme to, co prožíváme v té naší rodině, v té naší velké rodině a rozhodně si nehrajeme na to, že my jsme dokonalí a že všechno zvládáme, protože my taky každý den řešíme různé situace. A právě s tím synem jsme řešili, že já jsem byla ta, která mu jako rozuměla, povídala si s ním, byla ta bezpodmínečně milující a můj muž byl ten přísný. A on mi říkal, nemůžeš být prostě taková, nemůžeš ho obejmout, když on udělá takovouhle chybu. A já mu říkám, a ty nemůžeš na něho křičet, prostě uč se ho milovat takový, jaký je. A vlastně já jsem chtěla, aby on se choval jako já, a on chtěl, abych já se chovala jako on. No a tak jsme si zavolali, protože my chceme ty věci posouvat a tak jsme si zavolali terapeutku, která za náma přijela a my jsme jí popisovali tu naši situaci
A ona řekla to, co já bych řekla vám, kdybyste se mě na to ptali. Ale jak si člověk neumí posvítit na ty svoje témata, jo, tak ona říká: "No, vy to oba děláte úplně správně, jenom nechtějte toho druhého měnit." Takže to stejné, doporučím, jo. Nechtějte toho druhého měnit, nechtějte, aby táta byl ten, úžasný, hodný, laskavý a, aby se nějakým způsobem změnil. On je takový, jaký je a chtít ho změnit by bylo strašně vyčerpávající. Byl by to skutečně úplně zbytečný boj s větrnými mlýny. Ale můžu já sama za sebe, ze své pozice, přestože, je syn ve střídavé péči, tak já mu můžu říct: já ti rozumím, zkusím tě podpořit, zkusíme pro to něco udělat, možná to půjde, možná to nepůjde, ale to je prostě život. Takže, není to obojí, je to o přijetí a o tom, že aspoň někde může mít ten syn, takový svůj bezpečný prostor, kdy může, vyjádřit, co je pro něho třeba těžké nebo co ho trápí. A my ho můžeme, podpořit ze svojí pozice a nemůžeme ale nikdy toho druhého změnit. Jozef? Mne tam, díky za to, Katy. Mne tam ešte príde, samozrejme, keď sme v rozvodovom konaní alebo sme rozvedení, tak vlastne ako ne každý pár je to, že to zažije v láske a že tam máme ako krivdy a tak ďalej. A ja si viem predstaviť teraz, ako ne obhajoba vlastne ako muža, ale viem si predstaviť dôvody, prečo na tom ako trvám. Hej, ako to je možno jedna z vecí, na ktoré ako ešte ako otec vnímam, že mám nejaký ako dosah. Alebo sám som ako to možno ďaleko nedosiahol a viem si predstaviť, že keď budeš na tom gymnáziu, tak to proste niekam dotiahneš ďalej ako ja. Alebo vlastne, že trošičku, keď je to pre teba ťažšie, tak vlastne v poriadku sa tomu vystaviť ako muž, vlastne ako výzva ako muž, že to zvládnem a že hneď utečiem z toho boja. Že tam určite za tým je schovaný nejaký pozitívny zámer toho muža, ktorý možno nevidíme v prvej línii, lebo nás to bolí samozrejme, lebo je to naše dieťa. Ale tak ty hovorí, ono to dieťa je aj jeho. Takže už len tá myšlienka na to nás môže bolieť, ale je to fakt. A naliať si čistého vína v tom je, že čo tam je vlastne v skutočnosti ten pozitívny zámer toho muža, že tak bytostne na tom trvá. A tam niečo je, nejaká bolesť to aj dokonca môže byť ako príčina. Si to viem živo predstaviť. Môj otec, si pamätám, že on veľmi ako bazíroval na tom, aby som to ďaleko dotiahol, ako keby na škole. A mal som strach, keď chodil na rodičovské združenia, že príde vlastne a že bude na mňa ako tlačiť. Ja som ako syn mal ako reálne bolesti brucha z toho. Ale nerozumel som tomu v tej chvíli. Prečo, preboha, prečo? Potom som v dospelosti objavil jeho vysvedčenie zo školy. A tam som to porozumel celé. Vlastne on chcel pre mňa dobre, on chcel, aby som to mal lepšie ako on. Toho 4, 5, také známky na tom vysvedčení. Čiže on vlastne niekde nevedel inak a vedel, že cez toto pravdepodobne by som mohol to ďalej dosiahnuť, ako to dosiahol on a že možno, že by som ten život mal ľahší, ako možno ho mal on. A tam mi to tak odcvaklo. A tak som prišiel k otcovi a vlastne som tomu porozumel, ale až v dospelosti. Že vlastne čo tam je za ten pozitívny zámer. Chcem, aby to nebola obhajoba toho otca, toho muža, lebo určite to sa dotýkať až týrania. To, čo sa tam deje. A v tom treba byť bdelý. Keď by to malo byť týranie, tak treba do toho zasiahnuť bdelo. Netreba sa na to dívať. Ale hovorím, má to aj pozitívne aspekty, ktoré nesú vidieť na prvý pohľad. Tak, David nám tady připomíná, že jsme slíbili nějaké témata, takže určitě mnozí z vás jste přišli právě kvůli nim a my určitě jim chceme dát pozornost. Takže je tam třeba vypsaných 5 ran a darů od... Jestli by si Jozefe mohli... Ja poviem krátko vlastne, to je téma, ktorej sa dotýkame na zrkadle muža veľmi silne a venujeme sa tomu niekoľko dní. Vlastne mnohí muži vlastne s tým vyrastajú, že čo si ako priniesli ešte z toho vzťahu s maminkou. A nie len, samozrejme, ale dôležité povedať, že to není náhoda. Není to náhoda. Vlastne to hneď potom je tam hneď aj druhá otázka, ako rodič otvára základné zranenie vo svojom dieťati. Čiže to sú prepojené témy, prepojené nádoby. Lebo vlastne hovoriť o tejto téme viem, že vstupujem na tenký ľad, pretože sa dotýkam vlastne tém, že maminka možno nerobí niečo ideálne. A môžeme sa naozaj dotknúť našich vnútorných postojov a bolesti a to je to posledné, čo by som chcel.
vlastne ten zámer, prečo túto tému som chcel, alebo chceli by sme ako aj sem priniesť, je, že čokoľvek ako mama alebo otec urobíme, koľkokoľvek kníh prečítame o výchove, akékoľvek semináre vlastne ako absolvujeme, tak ono to, aj keď sa nám podarí zmeniť naše zručnosti a prístup k našim deťom, a dokonca aj postoje, aj vnútorný postoj, že ten seba rozvoj sa tam stane, tak vlastne veľmi, veľmi nepravdepodobné je to, že by som sa vyhol alebo vyhla tomu, že ako rodič by som svojmu dieťaťu nedal nejakú ranu. A tých rán, ktoré ako počítam medzi ne, tak poviem, že jedna z nich je zahambenie alebo odmietnutie. Že ten syn sa mamou na nejakej úrovni niekedy mohol cítiť zahambený alebo odmietnutý. Pre mňa sú to takmer synonyma. A ako príklad jeden uvediem, že vlastne ako otočím na srandu nejakú vec, ktorá až tak srandovná možno není pre neho. Alebo rozprávam nejaké vtipné zážitky z jeho života na návšteve u kamarátky a on u toho sedí. A to sú také ako mikromomenty, ktoré vlastne nevidíme, zhodíme ich ako, že to nerie, že to pohoda, ale veľmi často to môže byť vlastne alebo sťahovanie pred košky. Mnoho mužov to má ako sťahovanie pred košky. Keď maminka ma priniesla ako do ordinácie, tam ma chytili nejakí 4 muži, ja som sa na neho usmieval, ona sa na mňa s láskou usmievala a pán doktor mi sťahoval pred košku na silu. A mal som 5 rokov. A tam som sa cítil strašne zahambený a odmietnutý mamou. Čiže to sú také ako momenty, keď chceme dobre, ale v skutočnosti to nie vždycky tak ako vyvrbí. Tak jedno z tých zranení je toto. Druhé, ktoré vnímam, je zahlcovanie. Mnoho mužov je zahlcených vlastne, či už aj v konflikte so svojou ženou, je zahlcený, že vlastne on ako software mu prestane ako fungovať a vlastne nevie, jak má reagovať a začne dvíhať hlas a utekať z izby, lebo vlastne tam skončí. Není ako možná diskusia rozumná. A to sa deje samozrejme aj medzi vzťahom syn a mama. Veľmi často, že ten syn je zahlcený vlastne rôznymi príkazmi, zákazmi. A nemusí to byť len mamou. Chcem, aby to nebolo len od mamy, to môže byť aj od otca samozrejme. Ako príkazy, zákazy a tých je naozaj tisícky a tisícky počas života. Odlož riad, obleď sa, vyzleď sa, vypni Wi-Fi, urob úkoly, vymen si tašku a tak ďalej a tak ďalej. Poznáme to všetci. A ten syn môže byť zahlcený. A ešte, keď je takový malinký syn a vediem ho, prihlásim ho na rôzne krúžky, tak už i to môže byť každý deň, každý druhý deň nejaký krúžok, môže byť zahltenie. Alebo keď príde syn, presne tak, ako tu sme na začiatku hovorili, že v 13 rokoch potrebuje chvíľku možno si ľahnúť a len sa dívať do knihy alebo do mobilu. A to nedovolíme, pretože to považujeme za stratu času. Tak ho tým zahlcujeme vlastne. On nemá ako keby kedy zresetovať tú hlavu. Ďalšia ako téma, ktorá patrí medzi rany, je opustenie. Že reálne opustila som svojho syna. Nie fyzicky, lebo on je pri mne, ale stačí vlastne zájsť do rôznych ordinácií alebo aj na ihriska a tam to môžete ako naživo vidieť, aké to je, keď mama vlastne opustí svojho dieťa slovne, napríklad. A teraz alebo ho pošle do svojej izby, vlastne, lebo niečo spravil špatne. Tak to je jedna z veľkých tém, že je opustenie vlastne svojou mamou. Alebo ten syn vidí, že mama má radšej iného súrodenca ako jeho. A ten pocit vlastne v ňom je, ja mám ťa rád vlastne, ako mamu samozrejme, ale ja vidím, že ty vlastne uprednostníš iného alebo inú. A tie dôvody na to sú rôzne a ono to ani v skutočnosti tak nemusí byť, ale on to tak môže vnímať. Hej, to je tiež dôležité. A zanedbávanie je tiež veľmi dôležitá téma. Zanedbávanie a posledná téma je týranie. Je to téma, o ktorej sa moc nehovorí, že aj mami týrajú a chcem, aby to tu ako zaznelo nahlas a kľudne sa na ten tenký ľad postavím. Aj mami dokážu týrať. A možno to není až fyzicky, ale veľmi často ako psychicky a slovne. Ako hovorím, na to není tu ako priestor hovoriť detailne a ako z toho von, ale týchto 5 rán vidím na zrkadle muža veľmi jasne. A veľmi často spojené s mamou, s učiteľkami a tak ďalej a tak ďalej. Takže snáď to stačí vlastne k tejto téme v krátkosti.
O tom môžeme sa ešte niekedy stretnúť a rozprávať, lebo to je téma, o ktorej sa dá rozprávať naozaj niekoľko dní. A máme tam ešte nejakú A my otázku? se určitě věnujeme, máma a syn, tak se tam hodně věnujeme právě tomu, jak ztrácíme důvěru těch našich synů a tam hodně pojmenováváme právě a tak jako dáváme nástroje, jak se vyvarovat tady těmhle zraněním, nebo je tam určitě toho téma porovnávání a já se setkávám i s velkou jako nedůvěrou, když ten syn necítí tu důvěru od mámy, že to zvládne, to je velké téma. Jo, tak vlastně pořád hledá to ujištění někde venku, protože potom už je dospělý, jo, už by mohl vlastně důvěřovat sám v sebe, ale protože neměl tu důvěru od mámy, tak velmi těžko tu důvěru hledá. Vie niekto mi dať znamenie, že či aspoň mňa je... Iba Katy zamrzla. Iba Katy. Dobre. Tak ja vrátim sa možno k tým otázkam, ktoré tam ešte dve ostali vysieť. Ako rodič otvára základné zranenie vo svojom dieťati? Tak to by som rovno si vzal. Pretože to vnímam ako tému, o ktorej sa mnoho nehovorí, alebo takmer vôbec. Teraz na jednom z posledných takých, tiež v online priestore som tú tému ozvučil a vidím ju veľmi jasne, že je to jedna z našich hlavných úloh ako rodiča v našich deťoch otvoriť túto tému, ktorú si oni prinášajú do tohto sveta. A preto som hovoril, že to je aj spojené s tými 5 ranami, pretože tam je napísané 5 rán a darov. Lebo v skutočnosti za tým sú dary. To, že sa to javí v prvý moment ako rana a že to boli a že ten muž alebo dcéra rastie a vlastne zažíva odmietnutie niekde inde alebo dokonca zažíva týranie niekde inde alebo zahlcovanie, či už niekým iným alebo aj sama sebou, alebo sám seba zahlcujem. Na seba navaľujem toľko vecí, že tak som bol zvyknutý, tak som neviem ako vypnúť, musím byť zahltený stále, nejaký zvuk, nejaké práce, stále musím niečo robiť. Alebo zažívam zahambenie aj v dospelosti, alebo odmietnutie, tie pocity odmietnutia, tak vlastne ukazuje to, že to není chyba mamy alebo otca, ale že to je vlastne môj vlastný príbeh. A pre mňa je to najdôležitejšie v tom vedieť, že to je jedna z našich úloh ako rodiča toto v našich deťoch otvoriť. Bez ohľadu na to, aký dobrý rodič som, tak veľmi pravdepodobne sa to stane. A bez ohľadu na to, koľko kníh sa naučím čítať, budem počúvať a tak ďalej. Jediná ako cesta z toho von je porozumieť tomu, alebo poňať podozrenie, že to tak možno je naozaj. A začať vnímať, že dookola vidíme mnohých, ktorí takéto niečo naozaj zažili a majú to v sebe. A jedine cez vlastný sebarozvoj, cez naliate si čistého vína sám sebe, jak to vlastne v skutočnosti mám ja, môžem dojsť cez rôzne techniky prijatia a tak ďalej k tomu, že príde ten pocit takej lásky k sebe a úcty k sebe a takého rešpektu k sebe a súcitu, že vlastne som naozaj ako rodič urobil, čo bolo v mojich silách a napriek tomu moje dieťa si nesie so sebou svoj príbeh, ktorého som aj ja súčasťou samozrejme, ale nechcem, aby to vyznelo tak, že nie som na vine ako rodič, že moje dieťa zažíva to, čo zažíva, ale som súčasťou jeho príbehu. A to už je potom základné zranenie, ktoré každý z nás, a to dávam dôraz na slovo každý z nás, sme si sem priniesli. A je to trošku spirituálna téma, o ktorej sa naozaj moc nehovorí. Dneska už sa začína hovoriť trošku o traumách a tak ďalej. Áno, je to aj táto téma sa toho dotýka. Ale základné zranenie je niečo, čo si prinášame na zem, narodíme sa sem a do určitého času v živote, u niekoho to je skôr, u niekoho neskôr, ale pravdepodobne už aj pri pôrode sa to udeje, zažijeme pocit trebárs odmietnutia. Hej? Mama ma dostane na prstník až o 6 hodín po pôrode. A ja ako chlapec, malinký, vlastne samozrejme to neviem dať doslov, ale dostal som pocit, že nie som dosť dobrý, aj keď celý ten príbeh vyvstávaný bol tou situáciou v pôrodnici tak, že ja som nemal ako sa k nej dostať, lebo museli ma vziať, lebo museli ma zachrániť a tak ďalej, ale niekde v mojej vnútornej detskej psychike už je semienko otvorené. A tak potom vyrastie, a to môžete všímať si potom aj u svojich synov, aj dcer,
že ako sa im tie témy objavujú vlastne v ich životoch. S čím prichádzajú z krúžku, s čím prichádzajú zo školy, od babičky. A veľmi pravdepodobne to bude, že tam cítili že nízku sebahodnotu svoju, že nulovú úctu, alebo ich niekto zahambil, alebo ich odmietol, alebo ich niekto nemá rád. A ono sa to bude pravdepodobne opakovať, lebo tento príbeh to dostane rozúzlenie až vtedy sa zmení na dar, keď ten dotyčný príjme za to zodpovednosť, že to nie je mama, nie je učiteľka, nie je niekto iný je na vine. Ale že je to môj príbeh. A to už sa dotýkame základného zranenia, ktoré zase hraničí s posvetným zranením. A to už je téma zase niekde inde. A s tým je spojená aj téma, ako viesť syna, aby tancoval vo svojom vlastnom zrkadle. A k tomu poviem znova to, čo som už povedal. Veľa chlapcov vyrastie a pomyselne tancuje v zrkadle svojej mamy. Má svoju ženu, ale tancuje v zrkadle svojej mamy. Čaká niekde podvedome, reaguje tak, ako voči mame. Hej? Ona povie, Miláčik, prosím, mohol by si tú poličku prišroubovať? A on v tej láskavej, najláskavejšej prosbe počuje príkaz. Odlož si ponožky, vyzleť sa, alebo dokonca to môže za tým rozumieť krik a on to neurobí niekoľko mesiacov. A žena samozrejme z toho je na prášky a pritom tento príbeh môže byť takto spravený. Alebo muž, ktorý naozaj ako dieťa nedostal sa na prsník, to je reálny príbeh. Nedostal sa na prsník po narodení, čiže to, čo bolo prirodzené, sa nestalo, tak on v dospelosti dostane hlad. Tak vlastne, a teraz sa to neudeje ako keby v tej chvíli, tak on automaticky ide až do hnevu, až do frustrácie a do agresivity. A keď ju nedá najavo znať, tak časom to ako povie nahlas, že vtedy a vtedy, keď som to a to chcel, tak ty si povedal, že niečo iné je dôležitejšie ako jedlo pre mňa v tej chvíli. A vôbec nechápe, nemá spojené s tým, že to už tam začalo. Napríklad. Tak to chcem povedať, že aby sme mohli tancovať vo svojom vlastnom zrkadle, potrebujeme tieto rany uvidieť, rozpoznať, uzdraviť, uvoľniť, pustiť. A to je vlastný sebarozvoj. A v tej chvíli mám porozumené vlastne, že aha, táto reakcia nie je moja, ale je projekcia. Aha, toto je reagovanie zo srdca alebo z emócií teraz, vlastne, že reagujem emočne. Keď sa ma to dotkne a sa ma to dotýka, tak vlastne to sú emócie a v tej chvíli viem, že tam je aj iný príbeh za tým, ktorý zatiaľ nevidím a nie je to príbeh len, že ten človek je zlý, ktorý to spustil. Takže aby sme mohli tancovať vo svojom vlastnom zrkadle, za mňa jednoznačne potrebujem týchto 5 zranení si predostrieť pred seba, natiahnuť červenú niť svojho života, kde všade som toto zažil, kde všade situácie som zažíval a bolo výsledkom týranie, zanedbávanie, opustenie, zahambenie, odmietnutie, zahltenie a tak ďalej. Ako v iných slovách, rôzne iné vlastne synonýma. A keď toto nájdem, tak už som na dobrej ceste. A na to sú už samozrejme aj terapeutické postupy a rôzne psychoterapeuti a dá sa s tým ako pracovať. Ale čo to predpokladá je prevziať zodpovednosť. Prevziať zodpovednosť za to, že ako reagujem, to, aká som ja voči mužovi a čo prinášam v tom vzťahu ja vo vzťahu k mužovi, alebo čo ja ako muž reagujem voči žene, alebo aj voči svojim deťom samozrejme, to je úplne jedno. Tak je to moje. A je moja plná zodpovednosť za to, aký som, aké emócie prinášam do toho vzťahu. Lebo dokonca ešte je to aj takým spôsobom vidím, že moja neuzdravená téma, ktorú vlastne mám v ženskej línii ako takej, treba dokonca nenávisť voči ženám ako muž, za to, ako sa mama chovala ku mne, ako učiteľky ku mne pristupovali, ako ma zbili a tak ďalej, tak toto mi bude ukazovať ešte aj moja dcéra. To znamená nie len, že moja žena, ale ešte aj moja dcéra. A to je jedno, či som muž alebo žena. Tá dcéra to bude ukazovať aj žene, pokiaľ ona má tému bolestnú so svojou mamou. Tak ešte aj dcéra to bude ukazovať. Alebo dokonca samozrejme aj syn, tak ten príbeh je spojený aj s otcom. Tým chcem povedať, že nie je náhoda, že napríklad s jedným dieťaťom mám v úvodzovkách krajší vzťah ako s druhým. To nie je náhoda. A zároveň je dobre vedieť, že s jedným dieťaťom emočné zranenia sa nemusia otvárať
a s druhým áno. A teraz prídete k tomu dieťaťu, ktoré vás nejakým spôsobom štve, chcete ho zmeniť, zlepšiť, vychovať a poviete mu, buď ako tvoj brat, buď ako tvoja sestra. Ten príbeh poznáme mnohí. Tak a já bych, to je nesmírně důležité. Já si myslím, že vlastně není nic důležitějšího. To, co řekl Josef, že skutečně ty témata je potřeba řešit skrze sebe a skrze léčení svých zranění. A čím víc rozpustíme ty svoje bolesti, tak tím pomáháme růst i těm dětem. Ale když to vezmu skrze, jak pomoct vlastně našim dětem, aby si nemuseli nést roky a roky tady ty zranění, tak s tím taky pomáháme právě v těch kurzech našich, protože my potřebujeme ty témata otevírat a být v nich sami pravdiví. Jo, jsou tam dva extrémy. Jeden je vina, to znamená, něco jsem v té výchově, ať už od početí to mohlo být špatně, nebo přes porod, nebo potom různé vztahy, rozvody a tak dále, tak můžeme nést velkou vinu za to, co jsme všechno pokazili, tak to je špatně. A druhá je právě takové to, jo, to stejně by se to stalo, stejně on má nějaké posvátné zranění, takže ať udělám cokoliv, to je jakýsi alibismus, jo, ať udělám cokoliv, stejně si on ponese to posvátné zranění, takže můžu se vlastně chovat jakkoliv, jo, tak to je taky špatně, to je druhý extrém. A my vlastně potřebujeme jako rodiče jít tou cestou rovnováhy toho středu a tím, jak pomoct tím dětem, aby oni co nejdříve si otevřeli a vyléčili ty svoje zranění, ať už to bylo jakkoliv od početí až po tu chvíli, co jsou teď, a jedno jestli jim 2 nebo 20, 2 roky nebo 20, tak my vlastně potřebujeme být autentičtí a tam pomáháme právě sepsat jim třeba dopis, sdílet skutečně, jak chtěli otvírat, že nebylo všechno v pořádku a postavit se za to, pojmenovávat to, říct to těm dětem v té největší laskavosti, aby oni věděli, že my o tom víme, že to nebylo vždycky ideální, a že jsme připraveni tady být pro ně ve chvíli, kdy oni by to téma potřebovali otevřít a vyléčit. Protože v mnoha rodinách je ten problém, že o špatných věcech, o tom, co jsme nezvládli, o těch selháních se nemluví, jsou to tabu. A pak i když přijde někdo, kdo v té rodové linii, kdo v té rodině to chce změnit, chce o tom začít mluvit, chce to vynést na světlo, nikdo se s ním o tom bavit nechce. A my právě v těch našich kurzech vyzýváme k té otevřenosti, k tomu, abychom to pojmenovávali. Právě mluvili i o těch věcech, kde se to nezvládlo. Ano, je mi to moc líto, že jsem tě nemohla kojit. Jo, protože to bylo tak a tak a jestli budeš někdy v životě potřebovat tady to podpořit, tak jsem tady pro tebe. Můžeš si o tom se mnou popovídat, můžeš se mě zeptat, jak jsem se v tom cítila, co jsem tam prožívala, co se tam všechno dělo, protože tím pomůžu léčit tu tvoji bolest. Takže ale už máme asi hodinu za sebou odpovědi na vaše otázky a pojmenovávání těch témat, které jsme slíbili, že je tady otevřeme. A nás čeká ještě taky hlasování, nebo vy jste hlasovali pro videa, takže bychom vám rádi řekli, které video půjde veřejně právě z kurzu Máma a syn a otec a dcera, a taky máme za úkol tady vylosovat jednoho z vás, kdo se nakonec stanete vítězem a tím pádem budete mít možnost zdarma vstoupit právě do kurzu otec a dcera a máma a syn. Ale na začátek nejprve bychom je měli představit. Takže Josefe, jestli řekneš víc právě o tom online kurzu Otec a dcera, který je úplně přelomový v Československu. Myslím si, že tady skoro nic takového není a to, co se v něm nabízí takhle jako v pokopě, tak to skoro nikde, myslím si, že nikde nenajdete. Za dcera, to ďalší tenký ľad, vlastne, ako si myslím. Vlastne, že vzťah, ktorý vlastne každá dcera chce, aby bol krásny. A nie vždycky taký, ale je, alebo bol. A ten program sme s veľkou úctou a rešpektom vlastne mužsko-žensky ako vystavali. A nie je teraz zámer hovoriť detálne, že čo tam je, ale
v zásade je to, čo Katy povedala, vlastne tie programy sú veľmi na podobnej báze postavené, to znamená na ceste k otcovi. Prvá téma je na ceste k otcovi, čo si ty dostal od svojho otca ako muž. A pozrieť sa na ten vzťah, že koľko toho vlastne, čo som dostal od otca, dneska žijem, možno presne tak ako on, alebo presne naopak, lebo som si povedal, že budem iný, ako bol on. A ako otec dnes v tejto funkcii otca, v tejto role otca, môžem sa napiť z vlastného prameňa. A k tomu sa venujeme vlastne prvý týždeň. Potom tam je dôvera medzi nami, pretože dôvera je, vnímame to, nelen teraz, že sa to všade píše a hovorí, že je to dôležité, ale vnímame, že bez toho to vlastne ako nejde. Keď není dôvera, potrebujeme ju obnoviť. A dobré znamenie a dobrá správa je, že to možné je. A to vlastne sa tomu venujeme druhý týždeň. Ako obnoviť dôveru medzi nami. A to je jedno, či som nevlastný otec alebo vlastný otec. Takže ako obnoviť a posilniť dôveru je téma vlastne druhého týždňa. V treťom, otec je aj ten, ktorý nastavuje dohody a hranice. A ako láskavo nastavovať hranice? Prioritne tak, že tiež potrebujem poznať sám seba. Lebo aj tu vieme, že aj otec a mama môžu mať odlišný pohľad na hranice v rodine. Jeden to chce prísne, druhý zase menej. Čiže ako tomu sa veľmi, veľmi silne venujeme, ako to robiť láskavo a dôsledne. A pre porozumenie, to je nádherný modul, tretí týždeň, keď na ceste k žene. Porozumieť z mužského pohľadu vlastne to, čo vlastne sa v žene deje, keď rastie. A nie teraz iba na fyzickej úrovni, lebo to ako vieme, samozrejme mnohí, ale otec a emócie. Otec a jeho vlastné emócie, tú otázku sme tu dnes mali už. Aká je úloha otca pri dospievaní dcéry? Ako byť otcom a mužom vo svete žien? Takže to je téma, ktorá si myslím, že bude zaujímať ako mnohých. Ja sám sa k nej vraciam, lebo je veľmi výživná aj pre mňa. A potom je tam ešte téma, ako byť hrdým otcom spokojnej dcery. Aké sú moje dary a talenty? Keď poznám svoje dary a talenty, je ľahšie vidieť dary a talenty v svojej dcere. Čiže je tam aj téma vlastne, ako urobiť, aká je úloha mňa ako otca pri prechodovom rituáli od dievčaťa k žene. Hej? Či ja teraz len ako otec sa stiahnem a už ma to nezaujíma? Aká je tam mužská a ženská práce v tom? A tiež vieme, že to je tiež dôležitá téma divokosť. Otcovská vize. Vlastne, aký chcem byť otec vlastne o pár dní, rokov, mesiacov? Čo chcem robiť inak ako včera? Čo preto potrebujem urobiť, aby sa to stalo? Ako sa mi darí vlastne žiť ako otec? Padám a vstávam, alebo iba padám? A zároveň je tam téma divokosti svojej dcery, lebo dcery sú tiež divoké. A ako to kočírovať tak, aby tá divokosť tam vydržala, dôstojne a v úcte vlastne ku všetkým ostatným, ktorí sme tam v rodine a nielen, ale aj mimo rodiny. Ako tú divokosť nechať v oku, aby tam ostala. Tá iskra v oku, o ktorej sme už dneska hovorili. Takže to je v krátkosti k tomu, ako vyzerá asi otec a dcera. A trvá to celé 6 týždňov. A pre mňa je to vlastne fajn, že my muži môžeme tiež vlastne sa učiť nové zručnosti vo vzťahu k dcerám a zároveň, lebo to je tam nie napísané, tam sa veľmi, veľmi učíme aj vlastne vo vzťahu k svojej žene. Lebo tá nám ako mnohé môže ako projektovať vlastne vo vzťahu. Takže a je tam mnoho ako inšpiratívnych rozhovorov ako s Pierre Lachaiseom, s Katkou Runa, o tom, aký ona mala vzťah so svojím otcom, aký Pierre Lachaise mal vzťah so svojou dcérou. No proste to je boží. Už len tieto rozhovory sú boží. Je tam asi 20, aj neviem koľko, 10-15 rozhovorov takých známych osobností, Sid Smutný, aj neviem, kto ďalší. Katy Juřenčáková je tam tiež. Já jsem tam taky a autentické příběhy vlastně žen, a jaké to bylo žít se svým otcem a co jim to dalo, co jim to vzalo a jak to vlastně můžete začít dělat líp, protože ty zranění někdy jsou opravdu hodně hluboké a věnujeme se tam i sexualitě. A máme tam Denisu Říhu Palečkovou, která vlastně popisuje, co s mužem dělá, když nám ta malá holčička dospívá a jaké tendence potom máme, nebo má ten muž, ten táta a co všechno je vlastně zdravé, co je v pořádku a co je potřeba si přiznat. Takže je to fakt velmi, velmi nabité.
A já bych taky ráda představila kurz Máma a syn. Já to považuji za velmi důležité se vzdělávat. My, když jsme mámy, tak si jako myslíme, že se můžu chovat stejně ke své dceři a stejně k synovi a není to pravda. On každý skutečně potřebuje něco jiného a ti kluci mnohem ještě víc než ty holky potřebujou vlastně, abychom si uvědomovali, jak ten kluk jako myslí, jo? A co chlapi obecně nejsou naprogramovaní na to poslouchat ženy. To je potřeba si uvědomit. A ve chvíli, kdy je poslouchají mámu, poslouchají učitelku ve školce, poslouchají učitelky potom ve škole, tak je to totálně deprimuje a vlastně na nějaké úrovni je to pro ně velmi destruktivní. A vlastně mají buď tendenci se úplně vypnout, přestat prostě ten ženský hlas, zejména tu mámu, úplně slyšet. To jsou takové ty věty těch maminek, on mě vůbec neposlouchá. Oni skutečně se vypnou, protože už to nemůžou vůbec slyšet, ten mámy hlas, a stáhnou se, a nebo jdou do takové jako agrese a jakákoliv, právě jak už to dneska i Josef pojmenoval, jakákoliv potom výzva od ženy nebo cokoliv od té ženy, tak je vede do nějaké jako buď vypnutí nebo agrese, agresivní, někdy až neuvážené reakce. Takže pokud já jsem máma a mám syny, tak si potřebuji uvědomovat, jak s nima mluvit, jak s nima komunikovat. Zavřela nebo z nich nevytvořila fakt jako psychopaty nebo agresory. A bohužel se setkávám velmi na těch našich pobytech, že v pobytech máma a dcera, ty dcery, přestože mají 9 až 15 let, tak ty mámy mají v nich poměrně důvěru. Ale ve chvíli, kdy jsou tam synové, až 16letí, tak ty mámy mají tendenci jim pořád říkat, dej si tu čepici a tohle si nezapomeň a vem si tu vodu a tohle udělej. Prostě je tam obrovská nedůvěra v ně, že to zvládnou. Jo, já to chápu, někdy ta máma zažila, že ten kluk to nezvládl. Ale je potřeba si vlastně vybudovat důvěru v sobě, fakt jako v důvěru v podstatě v život a tím pádem my můžeme důvěřovat i těm synům a je to naprosto nezbytné. Takže o tom si tam hodně povídáme, o tématu důvěry a nejenom povídáme, my fakt dáváme ty jasné nástroje, jak to uvést v praxi, aby se ty změny v těch našich rodinách a v těch našich vztazích skutečně mohly dít. Věnujeme se moje role, moje zdroje, takže skutečně kde může ta máma brát energii, když kolikrát je na všechno úplně sama a má být pořád laskavá, pořád usměvavá, pořád být vstřícná, pořád milující, že jsou na nás někdy kladené obrovské nároky a je velmi důležité si uvědomit, že ve chvíli, kdy já nemám svoje zdroje, nemám z čeho čerpat, nemůžu být tou dobrou mámou a je to úplně přirozené. Jo? Takže si tam hodně povídáme o těch našich reakcích, když jsme unavení, že agrese je vlastně jenom vrcholem jakéhosi ledovce a pod ní je často obrovská frustrace, vyčerpání, zjištění, že jsem 2 roky pořádně nespala, že jsem se pořádně nenajedla, že už fakt není z čeho. Takže se hodně věnujeme tomu, kde vzít ty zdroje, jak se zazdrojovat, abych mohla být skutečně dobrou mámou, zejména pro ty syny, kteří se často perou, hádají, jsou třeba velmi intenzivní a pro nás mámy to někdy může být velmi vyčerpávající. Máme tam téma jako maskulinita, jak vlastně podpořit ty naše kluky, aby byli skutečně vyrostli v muže. A můžu vůbec já jako žena je nějakým způsobem podpořit, takže o tom se tam taky jsou tam různé praxe, různé cvičení, kde my si testujeme, jakým způsobem to máme nastavené a jak to můžeme změnit, abychom ty naše kluky skutečně mohli podpořit. A máme tam taky spoustu inspirativních hostů, máme tam ženy, které vychovávají děti sami, jak k tomu přistupují, když tam není ten táta, když té rodině ten táta chybí, jak vlastně doplnit tu mužskou roli, když je třeba žena sama na ty děti.
Pak se věnujeme hranicím a dohodám taky, protože to je velmi důležité téma a každá máma si potřebuje nastavit ty svoje hranice, zejména pokud tam není ten muž. Jo? Takže tam je to velmi důležité, jak vlastně s tím synem komunikovat, jak nastavovat hranice a dohody, aby to bylo skutečně funkční a aby jsme si navzájem vycházeli vstříc a aby ty dohody nebyly jenom o tom, že já jsem se dohodla s tebou, ale že my jsme se skutečně na tomhle dohodli a dát mu vlastně i tu zodpovědnost za důvěru, aby ten syn věděl, že je to jeho, No, to je asi nejvýstižnější. Věnujeme se tam i té mužské intimitě, klučičí intimitě, aby ty mámy pochopily, jak to ti kluci mají a jak je v tom můžou podpořit. Velmi důležitý týden je ten 5., kdy se věnujeme taky darům a talentům těch synů. Já často právě u těch maminek, zejména synů, slýchávám, ale já ho nemám za co pochválit. Já na něm v tuhle chvíli nevidím nic dobrého. Jo, tak ve chvíli, kdy já na něm nevidím nic dobrého, kdo to uvidí? Jo, takže jak můžu podpořit jedinečnost, výjimečnost, tu zářivost, to světlo svého syna, když je třeba zrovna nějaké náročné období, když je zejména třeba ta puberta nebo období vzdoru, když je ten syn maličký. Tak a pak týden 6. se zase věnuje té divokosti, kdy u těch synů je to hodně výrazné. A pro nás mámy, zejména pokud těch synů máme víc, tak oni se hodně perou, často jsou divocí, často si třeba i sprostě nadávají. Tak jak vlastně jak tímhle projít, jak tohle zvládnout sama pro sebe a tím pádem být jako vytvářet bezpečný prostor i pro ty syny, aby se mohli porvat, protože oni to potřebujou, aby se mohli konfrontovat, abych já jim do toho pořád nezasahovala, abych já tam pořád někoho nezachraňovala, ale přitom, aby to bylo bezpečné. Takže takhle jsem zhrnula celý těch zase 6 týdnů, takže je tam toho obrovsky moc. Máma a syn a celé ty online kurzy máte na rok, takže nemusíte je samozřejmě vůbec projít za těch 6 týdnů, můžete si je procházet úplně postupně si dělat ty cvičení a postupně pomalinku měnit ty vztahy a přicházet si na to, co vám funguje, co vám nefunguje. A jak Josef rád říká, tak já mu to vezmu z úst. Vůbec nic nám nevěřte, všechno jenom zkoušejte, všechno jenom pozorujte, všechno jenom poslouchejte a uvidíte, co vám funguje, co pro vás je to přínosné. Možná půlku věcí vám prostě sedět nebude a půlku věcí pro vás bude velké wow a velký aha efekt, kdy budete fakt moct něco důležitého v té rodině, ve vašich vztazích změnit. Ďakujem. Janka tu ešte píše takú otázku. Ja si myslím, že by sme mohli krátko k tomu sa vyjadriť, keď už sme tu. Jo, a pak už se budeme věnovat tomu, že vylosujeme. Môj syn dnes na keramike bol tak agresívny, že bol mimo a bolo to nepríjemné. Nevedel prijať pomoc, o ktorú ma požiadal, vybuchol. Deti kúkali, čo sa deje, lektorka sa tvarila, že nič, potom sa rozplakal, zobral vreckovku, o 10 minút bol OK. Je to niekedy náročné v škole, poslúcha na krúžku, to už nedala. Čo robiť v takýchto vypätých situáciách? Tu pomohlo nechať tomu priestor, aj keď som cítila hanbu. Potom sa mi ospravedlnil. Hej. Nie je tu vlastne ako z toho zrejme, že čo sa udialo a že sa udialo to potom, že bol agresívny. Čo bolo predtým vlastne, tak tam nevidím vlastne ako to, čo to mohlo spôsobiť. Ale čo je vlastne pre mňa tu krásne je, že neviem koľko má rokov, ale jak vlastne sa učíme s tými emóciami pracovať a my si povedzme rovno, dospelí s tým nevieme pracovať. Chceli by sme to po deťoch. A už len toto poznanie v nás môže uvoľniť niečo, že aha, veď ja mám s tým problém, tak ako chce to po mojom synovi alebo dcére, je niekedy výzva. Čo netvrdím, že je tento príbeh, hej, ale viem, že mnohí z nás to takto máme 8 rokov, tak to je vlastne ako presne ten vek, keď sa to učíme, proste sme v tom ako v škole života na začiatku. A klobúk dole, že vie sa ospravedlniť potom, že vidí tam, že to, že ako sa choval, možno bolo síce autentické, ale nie ako zodpovedné voči ostatným a tak ďalej a možno nebolo adekvátne. A mohol sa tým niekoho dotknúť, OK, ospravedlním sa. To je vlastne ako z toho chcem vidieť to pozitívne a to je to. Čo v skutočnosti
vyvolalo tú agresivitu, je pre mňa vlastne záhadou. A tam bude z môjho pohľadu niekde naozaj tá rana a potom v skutočnosti ten diamant schovaný. A to by som chcel rozpoznať, že čo je príčinou tej agresivity. Čo sa stalo? Či to je už zahltenie, že už je toho fakt hodne. Alebo niekde niečo, jedna poznámka, to stačí aj poznámka a človek môže až vybuchnúť, lebo tých poznámok sa ako kopí a odrazu to není jedna, ale ide 26 a odrazu to už poviem stačí. A keďže neviem s tým pracovať, tak vybuchnem. Sopka. Takže k tomu sa ťažko teraz vyjadriť, že čo s tým robiť, ale tiež si tam napísal, že cítiš hanbu a to je tiež dobré ako uznať. Vlastne ja to chcem tako povedať, že to vidíš, že sa ako hanbíš vlastne, že za tú situáciu, ktorá tam vznikla a je veľmi pravdepodobné, že aj on sa hanbil a možno preto sa ti ospravedlnil. To je tiež ako dosť možné, že sa to tak mohlo stať. A otázka je skôr potom pre mňa, že prečo cítiš hanbu, keď tvoj syn vlastne sa takto správa. A to znova prekleniem len do dospelosti. Mnoho mužov vlastne sa bojí ukázať agresivitu, lebo sa hanbia. Boja sa ukázať hnev, ktorý majú, lebo ho nevedia vyjadriť. Neviem, nás som nikto neučí, ako sa vyjadruje hnev vo vzťahu, aby som nebol posúdený, alebo aby som sa nehanbil, aby som nebol zosmiešnený, že to je ako otázka aj pre nás dospelých. Čiže 8-ročný chlapec je otázka, ako? Keď má agresivitu v sebe, je lepšie ukázať ako nie. Ako ju v sebe držať. Tak to za mňa taká reflexia k tomu. Agrese je vždycky jenom vrchol ledovce, který, když se podíváte na ledovec, tak jenom kousíček je nad vodou a zbytek je dole pod tou vodou a je potřeba se podívat pod tu vodu, co je pod tím. A jednou jsem měla taky terapii právě rodičů, kteří přišli řešit svého syna a ve finále tam bylo téma toho táty, že on se bál, on si zakázal projevovat svoji agresi, protože jeho otec byl na něho agresivní a on si řekl, že nikdy agresivní nebude. A tak se projevoval agresivně jeho syn, protože chtěl tomu tátovi vlastně pomoct vyléčit jeho zranění. Takže je to vždycky nějakým způsobem komplexní téma a pokud jsou naše děti agresivní, tak je to vlastně úžasné, protože je to volání o pozornosti, o tom, že potřebují pomoc, potřebují se podívat na nějaké téma, které je pod tím. Jo? Ta agrese je prostě jenom úplná vrchol toho ledovce, špička. Tak, já moc děkuju, nám se sešlo úžasných téměř, tady to mám přes 450 vašich reakcí, jste hlasovali, jaké videa byste chtěli uveřejnit a mám z toho velkou radost. Máma a syn, to bylo velmi zajímavé, tam pořád vyhrávalo video 2, a to je rozhovor s mým dospívajícím synem, a jak to mají vlastně ti dospívající a co prožívají, co je trápí, co je těší. Prostě převálcovala 3 konflikty. Takže ty konflikty nějakým způsobem, takže my vám pustíme to video konfliktu, což je takové bonusové video, kde my si vlastně s Josefem povídáme o tom, jak to třeba máme i my, co nám pomohlo, k čemu jsou konflikty dobré a proč jsou konflikty dobré, ale k čemu jsou taky jako náročné, nebo co nám berou a jak na nich můžeme vyrůst, co s nima vlastně můžeme udělat a jak se z nich poučit. Takže tohle je video konfliktu, které vám pustíme a pošleme to, budeme to teďka všude sdílet na Facebooku a i do našich mailingů, takže věřím, že ke každému z vás se to video dostane. A pak je video Otec a dcera a tam zvítězilo video 2, jak vytvořit bezpečný prostor pro dceru. Takže to jsme teda hodně vděční, že právě tohleto video vyhrálo, protože je velmi důležité a já věřím, že podpoří nejenom táty, protože všechny ty pro oba rodiče, ale na táty k tomu, jak vytvářet bezpečný prostor pro ty dcery, které ve chvíli, kdy mají bezpečný prostor, tak můžou skutečně vyrůst v krásnou, zralou, spokojenou ženu. Takže tyhle videa brzo budete mít zpřístupněné a dostanete se k nim.
A já možná už tady do chatu potom hodím ten odkaz, abyste si ho mohli stáhnout, než skončíme, abyste se k těm videím dostali. Tak a ještě je mou povinností vylosovat jednoho výherce, jednu výherkyni online projektu Máma a syn, takže bylo vás nakonec bylo téměř 300 žen. Tak já losuju tady z klobouku. Tak, mám jeden lísteček. A je tady Evi Pohlová. Nevím, jestli máme Evi tady, Evu. Tak jí dáme určitě vědět. A pak mám druhý klobouk. Na otec a dcera. A tady je vítěz Petr Začok. Petr Začok. Krásné. Dáme taky vědět, takže tihle vítězové výherci dostanou. Děkujeme, tleskáme. A dostanou přístupy k těmhletěm kurzům zdarma. Tak, čas uplynul, jsme úplně na konci a já bych ještě poprosila Josefa, aby se nějak rozloučil. Nějaké slovo na závěr, Josefe. Ja nám prajem vlastne na záver vďačnosť za celý rok. Prajem aj ja zo seba vďačnosť, že ste sa pripojili k nám, napriek tomu, že tá komplikácia tu na začiatku bola. A vidím, že vlastne, že aj tak sa to dá a že vieme to uhrať a vlastne, že vieme sa dôstojne s vami stretnúť. Chcem vám zapriať veľa šťastia a síl, svetla vlastne do vzťahov, či už vašich mužsko-ženských alebo mužsko-otcovsko-detských alebo mamičkovsko-detských. A keď budete niečo potrebovať, kľudne nám píšte. Nás to tiež obohacuje. A buďte s cestou rodiny. Vnímame, že dnes sa tvrdí ako o tradičnej rodine, ako veľa slov sa o tom povie, ale ne každý vie, čo to presne znamená. Tak poďme si vytvoriť tradičnú rodinu, kde môžeme byť autentickí, zodpovední, sami sebou, milujúci. Ďakujeme. Pěkné svátky. Já taky moc poděkovat, že jste tady s námi byli, že jsme společně prožili tento vánoční večírek, který si my rodiče, myslím, že velmi zasloužíme. A buďte s námi dál, určitě nám pište, pokud by vám vystal nějaký dotaz nebo nějaké téma i po tom našem večírku, tak určitě nám napište do komentářů na cestu rodiny. Budeme moc rádi, vás podpoříme a budeme moc rádi, když se ty témata budou šířit a když nám bude v rodinách stále lépe. A pokud třeba i přes Vánoce, nebo teď v tom náročném adventním čase, kdy všechno připravujeme, když se nám něco nepodaří, když se naštveme, když budeme křičet, když budeme mít pocit nějakého selhání nebo vyčerpání, pojďme si říct, že to je v pořádku, že je v pořádku dělat chyby a je v pořádku na nich vyrůst, abych to mohla a mohl zase zkusit znovu a lépe. Tak přeju krásné svátky, krásné Vánoce a těším se třeba v příštím roce.